Potom, čo mesto Senica spolu s dobrovoľníkmi upravili nevyužívaný priestor vedľa sociálnej poisťovne, vysadili tu staré odrody ovocných drevín a urobili terénne úpravy, tu vyrástlo aj nové parkovisko. To môžete využívať už od čtvrtka 21. apríla. V raných hodinách, keď ľudia chodia k doktorovi, chcú čo najbližšie zaparkovať a práve pri poliklinike máme tento problém s parkovaním, tak toto parkovisko bude môcť byť využívané práve za týmto účelom, že po veľmi blízkej dostupnosti budú môcť chorí prísť v pohodlne si zaparkovať a prísť k doktorovi a taktiež vybaviť sociálnu poisťovňu. A zároveň máme tu priestor pre sídlisko, ktoré je hneď vedľa, pretože máme neustále sťažnosti, že ľudia majú málo parkovacích miest a toto je ďalší priestor práve na to, že v doobedných hodinách teda bude pre polikliniku využiť, v nočných a večerných hodinách to bude pre obyvateľov sídliska. Takže počítame, že toto parkovisko by malo byť vyťažené práve z týchto dvoch dôvodov. Vzniklo tu 38 parkovacích miest, z toho dve sú vyhradené pre ťažko zdravotne postihnuté osoby. Parkovisko je zaradené do systému dočasného parkovania v meste, čiže na ňom môžete parkovať buď so zakúpenou platnou známkou alebo formou SMS. Samotná zelená plocha okolo parkoviska ešte nie je dokončená. V tomto roku tu pribudne ďalšia zeleň a vznikajúci parčík bude vybavený aj mobiliárom.